vás Mr. Pepo u úplne nového videa, ako vidíte, zase z Minecraftu. Je to z silvestrovského špeciálu. Je Silvester, je ráno, je konkrétnejšie 9:57 ráno. A dúfam, že toto video vydám ešte dneska, ale môže sa stať, že aj zajtra. Keď takto dám polnoc uploadovať a tak. Dobre, je to začatie série Survivalu a takže bez ďalších slov sa pustme do toho. Môžeme sa to volať Pepo YouTube Survival ok, S Survival a si dáme ale určite áno, ale dáme si, že Silvester. Takže môžete si ho hocikto dať tento svet, čo bude mať ja. Dúfam, že budeme mať taký dobrý svet, no. A no, už to bude. No, a ideme na to. Zatiaľ ten svet, viem, že sme v tomto lese, čo máme tu. Si nastavím na normálne. Železko, uhlie. Dobre, tam pôjdeme, lebo železko sa nám bude hodiť. Dobre, počkajte. Počujem to, dám si to. Teraz neviem, ak to bude na videu. A uvidíme, keď takto nevidíte. Ja natočím to ešte raz. Dobre. Dúfam, že sa nemám dať hlasnejšie. Ja sa dám trošku. Takto. OK. Poďme na to. Dúfam, že nás nikto nezabije, no. Rozmýšľal som, že začneme... Chcel som hovoriť teraz o sériách, čo máme. Mafiu 2 budeme ešte točiť. Potom World of Freedom. Na World of Freedom asi už nebudeme pokračovať. Ja som tam prestal hrať, mám tam síce veci a všetko, ale už som prestal hrať, nechodím tam ani tak. A tom, ako sme mali ešte The Crafting Dead, v tom budem pokračovať, lebo ten modpack ma baví, takže v tom budem pokračovať. Zoberme si kitku pre šťastie. Savana, zaujímavé. Som rozmyslel, že pôjdem týmto smerom, ale cez savanu pôjdeme. Ja savanu nemám rád, ale pôjdeme. Určite chcem sapling z tohto, pretože ja si potom vysadím aj viac saplingov potrebujem. No, mám 2, aspoň 4 by som potreboval, lebo potom keď to niekde už si nájdeme miesto, kde budeme bývať, tak ja chcem mať že si vysadíme tieto stromy, pretože z tohto ako nie je nejaké strašne úžasne krásne drevo, ale mne sa najviac páči to z tých takých obrovských 2x2 stromov, čo sa dá po hore chodiť. Hore sa dá úplne po korunách chodiť, že je to tak úplne nahustené. To drevo sa mi páči najviac. Čo sú také pekné dvere. To je podľa mňa najlepšie drevo. Ja to mám rád, ja mám to najradšej. Ja si naťažím len 3. Aby som si urobil lepší krumpáč. Dúfam, že nebudú nejaké lagy, lebo mne sa Minecraft nelaguje, takže mne sa teraz na 30 fps beží, ale inak mi na takom, čo ideme otvárať novú sériu, to som vám ešte nepovedal, budú toto z minihry s hackmi a
Takže už mám jeden diel natočený, ale nemám natočený ten uvádzací, takže ten viem ešte točiť. Ja si naťažím celkom dosť kameňa, pretože chcem si urobiť aj meč, aj pec. Takže ešte potrebujeme meč, určite potrebujem na príšerákov, ale ja to nechcem mať na normál, my si to dáme na easy, je to nie na peaceful zase, na easy. To je také priateľné pre mňa. Keby som mal hacky, tak si zapnem Fulbright a sme v pohode, ale nemám hacky, wow. Aha, tam je toho dosť, ale dúfam, že dačo vidíte, ale pravdepodobne nie. Ja si idem naťažiť dáke uhlie, aby som vám dal svietýlko. Robíme si torčky. Takže, sekundu, počkajte. Ja mám presne aj 30. Ahoj, prasiatko, kde si, poď sem. Poď sem, kde si Sparta. Máme. Si dám to rovno vypalovať, pretože budeme to potrebovať, ale musíme mať aspoň jedno uhlie. Tak. A dáme si vypalovať masíčko. No keď vyjdeme vonku, tak budeme určite hladní. No, a ja mám torčky, takže ideme si dať tak. Čo viem ešte kde. Tak tu pôjdeme, tady to tu budeme ťažiť uhlie a to už by malo dobre vidno, dobre, a potom ešte pôjdeme tu je vidno a už je tam viac kukoviedných ušatých. Dostanem torčku. No a už zombík po mne ide. Však poď, chlapče, poď, maj chlape. Však poď. Ja neviem bojovať s zombíkami. Ja celkom viem PvPčko, to je tak všetko, čo. Ja s nimi, ja neviem takto. LOL, krpatý zombík. No tak poď. No tak, však poď, chlapče. Poď. Ja ich neznášam, lebo oni sú strašne rýchli. O, domov! Dobre. Chlapci, ja len toto železko, keby som mohol. Aj toto by som si zobral. Len tak. Nevadilo by to? Nie, dobre. Nevadilo by to, keby som si to železko zobral? Dobre. OK. Že si môžem zobrať to železo, to už. Budeme už vo full iron. To nie je zlé na, neviem, poviem. Vo full iron nie je zlé byť po 10 minútach. No po 8, po 10 minútach nahrávania. Ja som mal v takomto dobe, keď by som mal hacky, už by som mal full diamond. Lebo X-ray robí svoje. Takže ja som si to raz topoval. 12 minút dačo. A full diamond. Yeah! No, my už sme hladní, takže dobre, že som si to dal vypekať. Pretože ako zombické mäso ako hej, zjem to, ale nie to niečo, čo. Radšej už si dám ten pork chop. Tak, naťažíme si dačo, pretože to budeme potrebovať a pôjdeme preč, pretože tu nebudeme. Ja som nikdy nebýval v savane. A v savane nechcem bývať, savana je dobrá. Ja som vždy chcel bývať v mesa biome, ale len párkrát som ho našiel, takže som nemal až tak. A som ho vlastne len možno raz našiel a to bol len taký malý fliačik, taký ostrovček krpatý. Takže som si ešte mesy neužil. A naša taká najväčšia úloha v tomto survivali bude nájsť mushroom biome.
Tu je ten najväčší taký cieľ. Full diamond to budeme mať rýchlo. To nie je také ťažké. Ale ten mushroom biome, keď ho nebudeme vedieť nájsť, tak budem rada, keď nájdeme mesu, pretože... Alebo džunglu. Ľudia, ja som raz v živote našiel džunglu. Ja som nikdy ešte nenašiel džunglu. Tuto prvú noc ja mám zvyk, že si dám lomeno time set day. Takže dáme si time set day, keď sa bude zvečerievať. Ja mám takú tradíciu proste, že prvú noc mám time set day. Fuj, bože, to čo je za zvuk. Ja nemám rád tieto zvuky. Dobre, kúpime ešte toto uhle. Dúfam, že vás... No, nuda to je, ale... Treba to urobiť, takže... Potom, čo sme ešte točili? Je to len toto. Takže... To bude. Takže... Ja by som vám mohol dať odkaz na jeden kanál. Pretože kamarátka si urobila kanál. Ona nevie, že tu ako to ne, takže ten kanál budete mať v popisku videa, môžete sa tam huknúť. Ja som videl pár videí a nie je to až také zlé. Takže, ale s tými let's playami by sa dalo ešte toľko veľa robiť, ako hej, hovorím to ja, ale ja. No, pozrite si to sami, no, proste. No, sa zvečerieva, ale lomeno time set time set 100, to bude stačiť. Sluníčko vychází. Dobre, a my pôjdeme preč, zase idem zobrať torčky, no snáď ich tu nenechám. Moja torčka, nikoho iného. Je to moja točka, chlapci, takže choďte domov. Moje točky. Ja som točky sem dával len preto, že by ste videli vy. Takže ešte túto torčku a túto torčku a poslednú. A zdráme. Hopa. Dobre. Máme 7 ironov, môžeme si urobiť také gate. Máme gate. Tak. To môžeme dať potom do PC, keď tak. Alebo ja si možno ešte doťažím toto, pretože sa hodí. Drevco sa hodí proste. Takže no, takže budete mať ten kanál v popisku videa. Takže dúfam, že sa na neho kúknete. Je to taká menšia reklama. Neviem, koľko má ten kanál. Nevčera. Takže budem točiť 2 silvestrovské špeciály a ešte toto je len prvý. A ešte jeden budem točiť, alebo možno aj 2. Podľa chutí. Ako ale len tento jeden vyjde na Silvestra. To budem rád, keď vyjde na Silvestra. Pretože ja nemám taký rýchly net. To je... Teraz neviem, možno aj 7 hodín uploadovania. No. Sriať sa mi to nechce. Úprimne, takže... Ako inak by som sa s tým vyhral, vidíš, musím urobiť také movie makerové intro na survival, ako... To nie je to ťažké, ale baví ma to, takže... Mám trilión takých oných, čo môžeme. No, takže... Poďme ešte toto živí. A pôjdeme. Dúfam, že toto nezabudem dať do popisku ten kanál, pretože tam je problém. Ja si musím zapísať, že si mám toto video ešte pozrieť. Ešte potom pozrieť, keď ho ešte nevydám, aby som nezabudol to tam dať. Dobre, že máme živý, ale...
Koľko máme tam ešte ironu? 4, 8, 12, 12 a ešte 10, lopata. Potom toto. A hej, to by nám mohlo výjsť aj na... Aj na nožničke by nám malo výjsť. Aj na kyblík, ešte musíme urobiť kyblík. Na kyblík furt zabúdam. Ale ešte nejdem byť s týmto železným. Ja idem si ešte toto. Potrebujem prasátko. Asi urobíme v polievku, len asi nepamätám, ako sa robí polievka. Poďme! Čujník. Hop. Áno, zberám si také... Asi nazberám toto. Skúsim si to urobiť. Ja viem, že by to sa dá do... Tak... Asi sa to robí tak, že misočka, ale my tu nemáme tie červené huby. Tož problém, nemôžeme si urobiť len z týchto húb. Rozmýšľam, že si ešte... Iron si až tak ťažiť nejdem, to mi netreba, ale rozmýšľam, že ešte uhlie, ale... Uhlie mi ostane. Ale potrebujeme na to aj tie červené. A tie červené tu nie sú, no. Ale ešte pozberáme tieto, tak narazíme na červené, tak aspoň si dáme môžu robiť polévku. Polévku. Viem, že sme kde tu táborení. Tu. Áno. Áno, super. Dobre, 16 ešte bodky. A chest plate. Hotovo. Dobre, urobíme ešte toto. Hop. Sekeročku. A tak. OK. Ešte počkáme. No ešte. Trošky si dávam sem, pretože keď bojujem, tak ten jeden a troška. Ja si urobím ešte. Nejdem si urobiť už ďalšiu pec. Počkám a dám si tam tie poškopy. Koľko máme natočené? 17 minút, dáme 20 minútovku. Nikdy sme sa nepohľadli, do tej savany sme sa nepozreli. Nevadí. Takže škoda, ale do ďalšieho partu to dáme. Máme lopat, toto, by som si tam nabral ísť aj vodu. Vodzečku. Si idem ešte pokyliť toto prasátko. Nepozeraj tak na mňa. Nie, nepozeraj tak na mňa, dobre bude žiť. Červené kytičky. Jej. Dobre, tie potrebujeme. Hop. Červené. Hop. Keď som tam niekde, kde sme zberali tie hnedé, keď som tam niekde videl tie červené a prehliadol som ich. Prepáčte, vy že určite sa chytáte za hlavu a kričíte: Ty debil, tam boli tie červené. Ale som ich nevidel. Ale nejdem si robiť ono, keď... Bože, ja som si išiel na vodu, ani vodu som si nenabral. No sa najem a idem. To prasátko sme ušetrili. To je dobré. Prasátko. Zombíček. Kde si môj? Hlavne možno taká jaskyňa pod vodou, alebo neviem. No, ale tu už to budeme končiť, takže... Už to môžeme pomaly aj končiť, dobre. Takže, ak sa vám toto video páčilo, dajte tomuto videu like, alebo mi dajte prípadne odber. Alebo napíšte nejaký pekný komentár, alebo napíšte do komentov, čo by som mal zmeniť na tejto sérii. Takže... Dúfam, že sa vám toto video páčilo a asi u ďalšieho videa. Čaute.